Chceš vedieť, ako mi padol predaj 250 000-ového bytu na lustri za 500 eur a ako sa tomu dalo zabrániť? Ak áno, pozeraj toto video. Milan, pamätáš si, keď sme raz predávali jeden byt a celý predaj padol na lustri? Ako si myslíš, že sa tomu dalo zabrániť? Kde sa stala chyba? Na tento prípad si samozrejme spomínam. Problém nastal v tom, že kupujúci predpokladali, že v cene bytu budú mať aj tento luster, avšak predávajúci si mysleli, že im tento luster zostane. Zabrániť sa tomu dalo tak, že by sme si s klientmi vzájomne odkomunikovali celé zariadenie bytu, ani my sme však nepredpokladali, že problém nastane v tomto lustri. Kedy je teda na rozbor zariadenia ostávajúceho v byte vhodný čas? Najlepším momentom na to je rezervačné stretnutie. Na ňom si už všetky strany realitného obchodu dohadujú určité úkony, a jedným z nich je aj zariadenie bytu. Netreba zabúdať, že zariadenie bytu nie sú len jeho pevné súčasti, ako napríklad kuchynská linka alebo sprchovací kút, ale sú to aj voľne stojace časti bytu. Takže Milan, je podľa teba potrebné v rezervačnej zmluve uvádzať aj luster? Áno, po tejto skúsenosti je potrebné uvádzať už aj luster.